Ahojte, dnes vám ukážem, ako si jednoducho poskladať vlastnú Raspberry Pi stanicu. Ako prvé si pripravím dosku, a to tak, že osadím chladiče na procesor a na radič. Tu je pamäť. Na tu si môžete osadiť chladič, ale nie je to potrebné. Pritlačím a niekoľko sekúnd podržím. Takže na procesori máme osadený chladič. Teraz si ideme osadiť chladič na radič. Chladiče máme osadené a budeme pokračovať skladaním krabičky. Tu na spodnú časť krabičky si osadíme takéto malé stĺpiky. Zo spodu sú zaskrutkované takýmito malými skrutkami. Tak skrutky dotiahneme. Stĺpiky máme osadené. Ako druhý krok si osadíme ventilátor a skrutky dáme hlavičkami zo strany ventilátora. Ventilátor máme osadený na vrchnej strane našej krabičky. No, moja krabička bude vyššia, lebo tam chcem dať aj pevný disk, takže teraz si musím pekne roztriediť dištančné stĺpiky a musím porozmýšľať, ako ich pospájam, aby sa mi to tu všetko zmestilo. Je dobré si kúpiť ešte jednu sadu dištančných stĺpikov, keď chcete robiť takú istú krabičku, ako robím ja, aby sa vám to tam všetko vošlo. Takže si osadíme dosku teraz. Na dištančné stĺpiky a pekne ich začnem teraz skrutkovať. Prvý. Druhý. Štvrtý. Si to ešte do spodu dotiahnem. Takže strana dosky, kde bude karta, bude osadená takto, ako tu máme tento výrez. No a musím to dať ešte vyššie, čiže mám tu takéto drobné, takže ich pekne ešte tuto
Znova zaskrutkujem. Dobre, takže mám to. Teraz si idem osadiť káblik do dosky. Tento káblik mi bude spájať moju dosku Raspberry Pi s mojím SSD diskom. Mám tu viac druhov káblikov. Mám tu takéto 50 mm. Tu je jeden koniec širší, je add-on napísané, a druhý koniec je užší. Ten užší koniec ide do disku a ten širší koniec ide do dosky. Dobre, ja dám tento kratší káblik. Tento je rovnako široký na obidvoch koncoch. Vidíte? Takže teraz tu na doske je takýto konektor a túto západku treba takto vysunúť hore. Vložím si káblik pinmi dovnútra k doske. Takže vložím káblik, tak, pekne ho zasuniem a západku zatlačím. Tak. Káblik mi drží pevne. Ďalším krokom bude, že tu mám takýto držiak na môj disk, potom tu osadím disk, tak si ho pripevním k mojej doske. Takto tu mám dištančné stĺpiky. Tak to musí byť nasmerované, lebo tu potom budeme zapájať ten káblik, druhý koniec káblika. Takže si to priskrutkujem. Dobre, takže mám to priskrutkované a teraz si vložím tento druhý koniec káblika. Tu je tiež takáto západka, tu treba nadvihnúť takto. A káblik tu zasuniem to z boku. A západku pritlačím. Tak, máme to pevne spojené, nám to pekne drží. Takže takto som si prepojil moju dosku Raspberry Pi s mojím držiakom na pevný disk. Teraz si osadím môj SSD disk. To. Trošku ho naklopím a pekne ho opatrne zasuniem. Druhý koniec pripevním. Priskrutkujem. Takže takto osadil som si už aj disk. Keď toto všetko mám, tak si pripevním tuto na bok dištančné stĺpiky.
Jeden. Tak, vidím, že sú ešte krátke, tak použijem takéto nadstavce. A nakoniec pripevním vrch krabičky s ventilátorom. Ja tu dám už ukončovacie skrutky. Takéto, lebo budem mať len jednoposchodovú krabičku, áno. Kto by chcel, môže si urobiť viacej poschodovú krabičku, tak potom by miesto týchto dištančných stĺpikov, čo som tu dal do stredu, by si dal takýto, ale dlhší. A tu by si dal takto a bude mať takýto koniec so závitmi a môže tam dať ďalšiu dosku a takto postupne môže si tam dať viacero Raspberry Pi dosiek. A potom na každému môže bežať nejaká služba iná. Hej, no hovorím, mne stačí takto jedna, takže ja to dám naspäť. Tak, krabičku máme poskladanú, takže máme tu dosku, držiak na disk a prepojenú našu dosku s diskom, týmto káblikom. No a teraz tu ešte máme ventilátor a chcel by som ho zapojiť, ja mám len taký úplne jednoduchý, takže idem ho zapojiť, neviem, či mi potom bude fungovať, či mi pôjde, možno mi pôjde stále, asi sa nebude dať ovládať, lebo má len 2 kábliky, mal by mať 3, takže to zapojíme potom do týchto GPIO pinov a schému vám priložím potom a takto idú 1, 2 do 4 a 6, čiže červený je 5V, štvorka, a hneď vedľa je čierny, to je zem, minus, takže tak to by to bolo vidieť takto, čiže 1, 2, to je štvorka, je červený a 6 je čierny. No a takto sme si vyskladali našu malú Raspberry Pi staničku, jednoposchodová, jednošachtová, tak toto potom vyzerá. To by bolo na dnes všetko, priatelia. Dúfam, že vám toto video pomohlo a budem rád, keď mi dáte like, odber a prípadne čomu ste nerozumeli alebo nejaké otázky môžete kľudne napísať dole do komentárov. Ďakujem ešte raz. Ahojte.